Krásny deň vám želá veštereň u Verony. Skôr ako začnem výklad na mesiac marec, celý mesiac nepracujem, nepôjdu ani videá. Poprosím, aby ste to akceptovali a nevypisovali mi a nevolali. Takže mesiac marec a anielská rada na váš problém, čo vás bude trápiť v tomto mesiaci, vodnár. Ide vám veľmi pekné obdobie v láske. Správa od milovanej osoby, ktorá vás poteší. Nezadaní vodnári, máte tu šťastie v láske, kde bude veselosť a radosť, ale v zápäti si máte dať pozor, zlodej pri vás. Porozmýšľať, čo idete kupovať, čo nie je nové, všetko preveriť, prekontrolovať, aby tu nebola strata. Tiež si máte dať pozor pri riešení nejakej záležitosti na mladšiu ženu od vás, kde je nepriateľ, ktorý vás chce o niečo obrať. Anielská rada na problém, čo vás trápi, nepravdepodobne sa to vyrieši vo váš prospech. Poďme sa pozrieť na ryby a mesiac marec. Niekde cestujete, kde na vás čaká prekvapenie, je tu veselosť, radosť, môže to byť aj nejaké stretnutie, schôdzka, hlavne tí, čo hľadáte prácu, tak je tu, hej, ako keby radosť, dar z nebies pri získaní práce. Idete riešiť nejakú menšiu sumu peňazí, ktorá ku vám ako keby nechcela ísť, ale v konečnom dôsledku, aj keď bude vydretá od nejakej ženy, tie peniaze prídu a ide vám tu veselosť, radosť do rodiny. Bábätko, kto chce, tak je ideálny čas, ale aj sa niečo podarí v rodine, kde je úsmev na perách. Anielská rada na váš problém, nie je vhodná doba v tomto mesiaci, aby ste to riešili alebo dostali. Barán, poďme sa pozrieť na baranov, marec. Práca, ktorá vás nenaplňa, neraz by ste s ňou praštili a je tu aj pozor na zdravie, lebo tak ako je tu stres z práce, môže tu byť prechladnutie, čo vás položí do postele. Idete riešiť peniaze, zlodej so starším mužom, takže všetko preveriť, hlavne ohľadom nehnuteľnosti. Keď máte dať nejakému staršiemu mužovi nejaké peniaze, je tu faloš, pretvárka, čo vás zabolí a potom ako keby ste to išli riešiť cez úrady. Máte tu aj stretnutie, rodinné stretnutie, nejaká oslava, kde v prvom rade sa vám nebude chcieť ísť, ale v konečnom dôsledku idete. Dajte si pozor, barani, na kríže a nohy v tomto mesiaci. Anielská rada na váš problém, čo budete riešiť tento mesiac, že vás čaká niečo lepšie. Bík, bíci, poďme sa pozrieť na bíkov, na marec. Správa od vašej lásky, od blízkej osoby, ktorá vás nepoteší. Bude tu troška taký nepokoj. Niečo budete medzi sebou riešiť, kde ako keby každý z vás čakal, čo spraví tá druhá strana. Tiež sa vám nepodarí niečo v práci, je tu také ako keby závisť, neprajnosť a to vám spôsobuje, že nejdú veci, ako by ste chceli. Tí, kto hľadá bíci prácu, nie je tu úspech, ako keby ste dlhodobo stagnovali. Do domu vám ide návšteva, nejaký muž, pozor, ten muž je zahladený do seba, veľa vecí nechať pre seba, nerozprávať o takých plánoch a snoch, lebo vám to môže prekaziť. A kto ide kupovať nehnuteľnosť, tak si dávajte pozor na všetky zmluvy, ktoré idete podpísať. Anielská rada na váš problém, je tu úspech, šťastie. Alebo sa vám to podarí. Blíženci, poďme sa pozrieť na blíženci. Napredovanie v práci, veselosť v práci, úspech v práci. Hlavne tí, ktorí niečo chcú kariérne dosiahnuť, je tu posun, čo vás poteší. Kto hľadá prácu, blíženci, veselosť, radosť, takže šup. Do toho celý mesiac môžete hľadať. Narušené rodinné vzťahy, pozor na muža z rodiny, ktorý vás chce o niečo obrať a budete tu niečo spolu riešiť. A dať si hlavne pozor na kĺby, kosti, pohybový aparát a prechladnutie zo spodku, čo vás môže položiť do postele. Je tu potom peniaze, ktoré dávate na lieky. Chráňte si nohy, aby boli v teple. Čo vám odkazujú anjeli?
pri probléme, čo budete tento mesiac riešiť, blíženci, že nemáte čakať, ale jednajte. Poďme sa pozrieť. Rak, raci, celý marec. Taký nepokoj, lebo budete niečo riešiť s dvomi ženami, čo nepôjde to tak, ako by malo ísť, je tu problém. Budete očakávať na správu, ktorá ako keby nešla. Dať pozor na tie dve ženy, lebo celkovo sú falošné a veľa vecí poprekrúcajú. Veľmi dobré obdobie v láske, tu sa vám niečo podarí, niekde spolu idete a niečo aj spolu idete riešiť, kde je taká pohoda, spokojnosť, nejaká úradná záležitosť, ktorú riešite tento mesiac, konečne vyriešite a bude to dobré. No a je tu aj pre vás nejaká veselosť v pracovnej oblasti. Ráci, ak hľadáte prácu, nech sa páči, je tu úspech a tí, ktorí prácu máte, je tu nejaký posun, niečo, čo vám môže priniesť zvýšenie platu. Takže sa nebojte, požiadajte, aby bol tu úspech a veselosť. Čo vám odkazujú anielské rady pri vašom probléme, že máte si dopriať meditáciu, tam nájdete odpoveď. Poďme sa pozrieť lev. Hádka, žiarlivosť, nepokoj v rodinnom kruhu, narušené rodinné vzťahy, ktoré tu sú, tak sa nebudú zlepšovať, bude sa to zhoršovať, niekto vás bude chcieť dostať na kolena. Je tu troška ako keby problém s rodinnými príslušníkmi, ktorí si neuvedomujú, že sú oni ten problém a hádžu vinu na vás. Máte sa od toho odpútať, prestať to riešiť a dávajte levy energiu konečne do seba. Pozor, aj odbúra sa vám stres a vtedy vás to môže položiť do postele. Takže je tu prechladnutie, choroba, kde nebudete nadšení a nejaký tento mesiac pre vás levy nie je bohviaký ideálny. Akurát, že sa vám niečo podarí, čo už dlhšiu dobu chcete a to vám troška vyčarí úsmev. Neriešte veci, čo sa vás netýkajú a hlavne v rodine. Kto si to pokazil, nech sa postará. Čo vám odkazujú anjeli? Že nemáte sa ničoho báť tento mesiac. Panna, poďme sa pozrieť na panny. Peniaze, peniaze, peniaze. Pozor na pôžičky. Ak nemusíte, neberte, lebo sa len zbytočne nabalujete. Riešiť ich budete, ak vás budú bolieť kríže tento mesiac, tak riešite stále len peniaze. Pracovne, kto nemá prácu, niekde odchádzate, kde je úspech, radosť, budete sa tešiť. Tiež vám tu ide nejaká úradná zásielka, ktorá vás nepoteší, nejaký nedoplatok, čo budete musieť na úrady chodiť a niečo dokladovať. V pracovnej oblasti, hej, tých, kto má prácu, stagnácia, pozor tam na faloš a hlavne na ženu, ktorá sa tam stále sťažuje a vzdycha, lebo šíri dosť negatívne energie. Idú vám tu aj z tých úradných záležitostí nejaké peniaze, ale nebude to taká suma, ako by ste chceli. Anjeli pre panny na tento mesiac je správny mesiac alebo správny čas, aby ste riešili to, čo chcete. Je tu pre vás úspech. Váhy, poďme sa pozrieť váhy. Nepokoj pre peniaze, hádka kvôli peniazom s nejakou ženou v inom meste. Budete uvažovať nad nejakou dovolenkou niekde vypadnúť, lebo je to pre vás dôležité, potrebujete oddych. Budete riešiť zdravie nejakej staršej ženy v rodine a tuto to nevyzerá bohvie, ako trocha to potrvá, kým sa dá dokopy, ale dá sa dokopy a idete tu robiť troška zmeny v pracovnej oblasti. Hľadáte niečo nové, očakávate niečo nové, aj vám príde, hlavne tí, ktorí nemajú prácu, ale nebude to to, čo by ste chceli. Stále ako keby ste dostávali prácu takú, že vás tá práca má niečo naučiť alebo niečo vám dať. Dajte si pozor na zdvíhanie ťažkých vecí, je tu oslabená chrbtica, aby vás neseklo. Karta Anielská rada pre váš problém, úspech, hojnosť. Škorpióni, poďme sa pozrieť na škorpiónov tento mesiac. Nečakaný výdaj, s ktorým nerátate, dosť veľa peňazí aj miniete tento mesiac.
Budete tu mať hádku, konflikt so staršou ženou, s tou ženou už dlhšiu dobu máte nejaký problém, ale máte byť tí, ktorí sa nedajú a ukážu, že stoja pevne na vlastných nohách. Niečo sa podarí v pracovnej oblasti, kde je taký úspech, ale ako keby iba potešilo to vás ostatných vôbec. Tu v pracovnej oblasti cítite taký troška takú stagnáciu. Máte si dať celkovo pozor na to, komu čo poviete. Ak vám niečo nevidie, porozmýšľajte, pred kým ste sa o tom bavili. Hneď budete vedieť, škorpióni, kto vám to prekazil. A sú to hlavne ženy. Ženy, ktoré sa dokážu na vás suverénne usmievať. Anielská rada na váš problém, čo vás bude trápiť tento mesiac, je, že nie. Takže nepodarí sa vám to vyriešiť, alebo nedostanete to tak, ako by ste potrebovali. Strelec, poďme sa pozrieť na strelcov. Idete na rodinnú návštevu, moc sa vám tam ale nebude chcieť ísť, lebo tam musíte cestovať. Môže to byť aj nejaká oslava, nejaké posedenie a budete hľadať výhovorky, ako neísť. Hlavne preto, že tam budú nejakí ľudia, ktorých nemusíte. Pozor, nepriateľ číha, nepriateľ čaká na vhodnú príležitosť a môže vás tento mesiac bodnúť do chrbta, čo vás nepoteší, a tiež strelci dávať pozor na falošnú ženu v pracovnej oblasti. Tu budete očakávať ako keby, hej, jak sa zachová, ale samozrejme tá žena je vami ohrozená a bude sa snažiť vás úplne dostať na kolena. S úsmevom na perách najlepšie odrovnáte nepriateľa. Čo vám odkazujú anjeli, rada na tento mesiac? Máte si všetko poriadne rozmyslieť. No a posledné znamenie kozorožec, poďme sa pozrieť, aký budete mať marec. Ako na hojdačke, niečo sa podarí, o niečo prídete, vo vzťahu, hej, stagnácia, ktorá sa prehlbuje, ide vám tu návšteva, alebo ide vám domov niekto z rodiny, kto vám je blízky, ide vám oznámiť nejakú správu, ktorá vás nepoteší. Niekde budete riešiť niečo v inom meste, kde tiež to nepôjde, ako by to malo ísť, a budete dávať pomocnú ruku staršiemu manželskému páru. Môžu to byť rodičia alebo niekto z rodiny, kto vás o to požiada. Pozor, hlavne pri pomoci tej staršej ženy, či urobíte tak alebo tak, sa nezavďačíte. Takže prepočuť veľa vecí, urobiť najlepšie ako viete a nesnažte sa, hej, byť ty najlepší, lebo aj tak nebudete. Máte dať troška viacej energie do seba, ste unavení a máte oddychovať. Choďte si urobiť časté prechádzky do lesa, ktoré vám odbúrajú stres. Anielská rada na váš problém je, že vaša situácia sa v tomto mesiaci zlepší. Prajem vám krásny celý mesiac, opatrujte sa, hlavne dávať pozor, aby ste neboli chorí, a budeme sa počuť od apríla. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona. A pozor, nikomu nič nebudem posielať, žiadne žiadosti o priateľstvo ani žiadne SMS-ky. Nie je to môj štýl, ja tak nepracujem. Nech sa vám darí ešte raz, majte sa.